Nemá jednu apku. Máte za 1300 subs Irle za Avengerom. Nebudem za 1300 subov vrah, chlapci, to sa mi neoplatí. No. Teda jeden asi. Bulldog, ahoj. Tak za 1500, hej, okej, za 1500. Jak sa hýbe pičus. Jeden na šoku. Pušnul. Tři jsou na Ačku. Jo, ktorým trávam. Potom mečo chleba. Či som dostal nejaký na piču? Na tajskom som dostal veľakrát na piču, jasné, ale inak Irle nie. Irle sa mi darilo, normálne. Ty jebli koko. A to je úplne po piči. Jakubko 48, ďakujem za sub. Jakubko, vítaj sú korodne, buďte raz si znamená svali, kamoško, díky moc. Cením si do pozňaka, super Jakubka. Počúvaj. Spravte mi odshot, prosím vás, chcem na toto odshot, či mu to neprejebalo cez hlavu, alebo som fakt taký slepíko. Bože. To je po piči, môj aim. NEE! Došli mi broky! Prasačia hra! Náboje mi došli, ježi, ja sa pogrcam, to je jaká smola retardovaná. Koľko tam treba fakt čakať, takým banánom jeblím. Škoda, že som slepý. Hop, tu máš, umreš? Oni už nevideli, prosím. Keď ešte kurva žiješ. Poď jeden a ty. Hahaha, obidvoch som ich jebol, to bolo strašné, že sa tu teraz stalo. Nechal choď plentu na Ačko, easy. Myslíš, že sú tam? No. Že sú dve hlavy. Dostal hlavu, dve hlavy dostal. Počuli ste to? Dve čelá dostal, koľko mu to mohlo zobrať? Cink, cink a nič, žije, rozumieš? Kde má 11 HP? To asi nebol on. No, takže, 97 v dvoch. To je tak famózna hra. Dve hlavy. Čo má pred hlavou, tyko, jaký hrnec? Ja vám presne poviem, jak ten kokot chodí. Takto normálne utekal, dievoj. Takto tam prišiel na ten banán. Takto a normálne som mu tam nacinkal a nič, pohodičke. Nič mu to nespravilo, normálne s hrncom na hlave tam prišiel. Ja chcem Nemca asi, alebo Američana. Takto v noci, hello, chat, red ahoj. Ale vyhráte 14 prehier, prejebete. Ty koko, to bola najťažšia veta, akú som kedy počul. Počúvajte tú vetu. V LoLku máš 20 hier, z ktorých dostaneš dvakrát dobrý tým a vyhráte dvakrát, dobrý tým, ale prehráte dvakrát a na piču tým, ale vyhráte 14 prehier, prejebete. What the fuck? Co to kurva, kvôli tomu to som stál z postele. Normálne zimomriavky mám. Jo? Nevím odpověď. Ještě ne? Čo ti je? Kolo točí koko, to nefunguje. To je blbý. Počúvaj, to je ušiel, ty kokot. Ten počúvaj, to je strašné.